Myšlienka na každoročné jarné čistenie Zobora sa zrodila v hlave ľudí z Nitrianskeho horského spolku už pred 8 rokmi. Postupne sa k ním pridali nadšenci z chránenej krajinnej oblasti Polnitrie a z mesta Nitra. Akciu podporuje aj Nitrianska komunitná nadácia. Ak sa pýtate, prečo sa Nitriansky horský spolok rozhodol vždy na jar pre takúto zoborskú brigádu, tak odpoveď je prozaická. Každý rok si berieme z tých hôr, tak sme si povedali, že niečo musíme aj vrátiť tej prírode, tak preto vzniklo toto čistenie Zobora. Teda, že raz jednu sobotu sa zídeme, dáme dokopy veľa ľudí a aspoň toto naše najbližšie územie vyčistíme. Tento rok však akoby počasie vôbec nehralo s organizátormi. Od rána bolo nad Nitrou zatiahnuté a husto pršalo. No bohužiaľ, prvý ročník z tých 8 ročníkov nám nepraje počasie, čo sme veľmi neradi, ale vidíte, prírode nerozkážeme. To síce nie, ale napriek tomu počasiu ľudia sa už schádzajú, takže máte dobrý pocit z toho? Veľmi dobrý pocit, lebo ľudia sa stávajú patrioti a začínajú si túto našu prírodu vážiť a tým pádom aj chrániť. Je tu tá tradícia, hej, a že asi je vidieť, že tým ľuďom záleží na tom a veľa ľudí sem chodí a vidí to, ten neporiadok, ktorý je pri tých chodníkoch, záleží im na to a prídu aj v takomto počasí našťastie. Dnes som tu asi len symbolicky, pretože som dlhšiu dobu chorý a chcel som aspoň povzbudiť tých odvážujúcov, ktorí prišli dnes. Ja verím, že máme čistejší Zobor, že ľudia si už uvedomili po tých 7 ročníkoch, že netreba len upratovať, ale že treba hlavne teda zachovať poriadok a ja verím, že tí ľudia, ktorí prišli, to ozaj myslia úprimne a urobia všetko preto, aby tie zbytky dozbierali. Takže ja im fandím a chcem ich aspoň takýmto spôsobom pozdraviť a poďakovať im. Ale v podstate mesto aj iným spôsobom participuje, nielen vašou účasťou. Vidíme tu nitrianske komunálne služby. Samozrejme, že naše mestské organizácie sú do toho zapojené, pretože bez nich by sa to ťažko dalo zorganizovať. Vďaka teda horskému spolku, vďaka chránenej krajinnej oblasti. Myslím, že to je dobrá spolupráca týchto troch zložení. No žiaľ, ale to počasie skutočne tomu nepraje, takže možno, že sa to trošku zlepší, ale tá predpoveď na dnes nevyzerá dobre. Každú sobotu, nedeľu som tu minimálne 2 hodiny. Robíme túto trasu od liečebného ústavu po Drážovce a chodím sem na prechádzky. A vždy, keď ideme s priateľkou, tak si zoberieme aj sáčik a zbierame odpadky, pretože je to neurekom. A toto je taký môj najväčší relax. Ale dneska som tu samozrejme preto, že je jarné čistenie Zobora a som poslankyňa tejto mestskej časti, tak som si považovala aj nie za povinnosť, ale skôr pomôcť tejto myšlienke a prišla som moje 2 ruky podať a trošku podporiť túto akciu. Čistiť som sa rozhodol hlavne pretože ako Critical Mest Nitra, cyklojazdy, ktoré sa konajú v Nitre, sme boli oslovení Nitrianskym horským spolkom, aby sme sem prišli ako cyklisti. Žiaľ som prišiel iba sám, nikto iný neprišiel v tomto počasí a za druhé nás oslovili aj ako združenie Storm, kde za chvíľku ľuďom poviem, ako bezpečne, respektíve ako sa zachovať, keď nájdú niečnú striekačku pohodenú niekde voľne na zemi. Ale zrejme ti asi aj záleží na čistote. A samozrejme, preto som tu aj v tomto počasí, aj za jednu organizáciu, aj za druhú, pretože som chcel prísť čistiť. Ešte pred samotným začiatkom v poradí 8. jarného čistenia Zobora vysypali dobrovoľníci do pripraveného kontajnera prvú várku odpadu. Prezradili nám, že pochádzal zo Zoborského jazierka. Trošku ma mrzí, že pokiaľ ľudia nevedeli, že sa bude tento odpad odtiaľto zvážať, tak bolo v jazierku len zo pár plastových vecí. A ako sme dali oznám, že bude čistenie Zoborského jazierka, tak nám pribudla plná kárička, ešte aj televízor. Mňa fascinuje hlúposť ľudí, poviem na rovinu. Není ste sama, ja chodím keďže spravujeme 2 kraje, Nitriansky a Trenčiansky, chodím po všetkých chránených územiach v rámci našej správy a to je neuveriteľné, čo ľudia dokážu zaniesť do lesa, hoci už to majú na vozíku, alebo majú to v aute. Pritom každé väčšie mesto má svoje zberné dvory. Všetky tieto poplatky sú z našich daní a ťaží sa im to zaniesť na tento zberný dvor, ale hodia to do najbližšieho jarku alebo do najbližšej lesnej prírody. Viete, všetko je o ľuďoch. Ľudia, bohužiaľ, to nezmeníte, sú takí. A som rada, že tu máme aj tú ochranu prírody a že pomáha mesto Nitra, že
pomôže zorganizovať takéto podujatie. A ja sa priznám, že ja sa teším, aj som ohlásila priateľku, ale vidím, že nechodí. Neviem, či aj príde, keď je takýto čas. Ale ja určite im pomôžem a trošku pozbieram tie odpadky a tie nečistoty, ktoré sú tu. Ono už o týždeň niečo zbierať. Raz bolo tak, zo párkrát teda už bolo, že sme aj o týždeň sa sem išli prejsť a už zase bolo čo zbierať. No. A ako si to vysvetlíme, neviem, no, naša spoločnosť východoeurópska je takto nastavená zatiaľ. Asi musia nejaké tie generácie sa obmeniť. V školstve sa niečo zmeniť, aby proste to už nebolo takéto niečo. Inak spýtam sa vás, lebo dosť dlho sa o tom polemizuje a ja viem, že aj v zahraničí sú turistické chodníky, ktoré sú platené. A je možno toto šanca, že keď tí ľudia si zaplatia vstup na nejaký turistický chodník, že nebudú tam zanechávať ten neporiadok? To si skôr myslím, keby tu bolo platené, tak niečo každý tu za to chce. Hej? Takže ešte smetiarov k tomu. Takže to určite je, že bude, že on to hodí, lebo si to zaplatil a niekto to asi tu u nás by neprešlo. Za ostatných 7 ročníkov sa počas jarného čistenia z obora vyzbieralo 23 tón odpadu. A tak klobúk dolu pred všetkými, čo prišli, nafasovali rukavice a vrecia a po vlastných sa vybrali po náučnom chodníku a turistických trasách v okolí liečebného ústavu a na Zobore a urobili našu prírodu opäť trošku čistejšou. V rámci Európskej únie sa od 10. mája začína týždeň európskej čistoty. Všetci by sme si preto mohli uvedomiť jedno. Keď si zničíme topánky, kúpime si ďalšie. Novú prírodu ale v supermarkete nepredávajú.